Farba sa mi páči, modrá. Keď budú tlačiť modré palce a modré topánky. Ľudia, toto sú topánky pre mňa. Topánky pre mňa. A fakt? Dobre som ti vybral, ale zaplatí ich sama. No to také vlastné peniaze. To banky ešte nemala, keď každý dá nejakú čiastku. Sovička, mudrá sovička. No. Babi, hihi, ste šťastné, babi. Ste šťastné. Opúvaš sa to na mňa? Nie, v živote si to nedovolím. Karemujem. Thank you.
vyznávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a s jeho bratom. Počuli sme Božie slovo. Skrze Krista, nášho Pána. Amen.